Dnes naplno pocítime realitu rekonštrukcie starého baráku. Hoď mám roboty nad hlavu, o ďalšie a ďalšie práce doslova zakopávam. A nie len to, ale hoď to vyzerá ako robota len na pár hodín, nadväzuje na ňu ďalšia a ďalšia a ďalšia práca. No, aj takto vyzerá rekonštrukcia. Avšak ja to milujem. Teraz je taký trend, ľudia na internete proste jedia púpavy. Vraj je to strašne zdravé, strašne dobré a každý by mal jesť púpavu. Idem to teda vyskúšať. Ďalšia debilina pre čísla. Možno nejakú čerstvejšiu? Ja viem, že to niekomu chutí. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá. S púpavou to moc nevyšlo a počasie tiež nie je dvakrát ideálne. Po dlhšom čase som musel opäť prikúriť, pretože sa strašne ochladilo. Kozám to ale prekvapivo nevadí. Zrejme hlad je väčšia motivácia ako mokrý kožúštek. Takže ja som zvnútra sledoval Rózu, ako obhríza, devastuje a ničí stromy. Pri kozách si na to musíte zvyknúť. Nuž čo, nie je čas na oddych, predsa len zlé počasie, dobré počasie, to je jedno, práca na horárni musí pokračovať. Dnes som sa rozhodol zlikvidovať pár posledných kôp, ktoré mám vzadu. Toho bordelu je tu naozaj nekonečne a musím priebežne upratovať. Nechápte ma zle, ja mám takéto sichravé a umrholené počasie celkom rád a taktiež bolo veľmi potrebné, aby prišlo takéto počasie, keďže sme mali fakt sucho, ale je zima a chýba mi slniečko. Upratovanie som spojil samozrejme s prípravou dreva na kúrenie. Už som si myslel, že mám túto fázu skoro úplne za sebou, ale ukázalo sa, že nie. Tak som sa prinavrátil do starých, dobrých zimných čias, ktoré práve skončili a nasekal som ďalšie drevo na oheň. Ale ako sa ukázalo neskôr, našťastie tieto dni netrvali až tak dlho. Keď už som bol pri upratovaní, všetko zvyšné palivové drevo, ktoré už nespotrebujem, tak som nahádzal naspäť na veľkú kopu a v suchu ma tu počká do ďalšieho roku. Popri tom som si nejako zabudol sluchátka na ušiach, tak som proste počúval hudbičku. Ono, bez tých sluchátok je to trošku náročnejšie, vždy keď zapnem kameru, musím to vypínať, žiadna sranda. Drevo, ktoré je ešte využiteľné, som dal na zadnú kopu, kde mám pár dosiek, palíc a takých ostatných voloviniek, ktoré sem tam použijem, alebo na niečo využijem, ako sú napríklad rôzne dočasné konštrukcie, kochlíky a ďalšie veci, ako je napríklad výbeh pre kozy. Tu som natrhal svojim kozičkám kyticu lučných kvetov. Jo, sú to totiž to jediné ženy, ktoré kvety aj využijú. Dúfam, že som tým nikoho nenahneval. No a typicky sa o to museli aj pobiť. Ježiš, dokonca sa o tie kvety bijú. Užíval som si toto nádherné počasie. Les čerstvo po daždi má absolútne odlišnú a veľmi príjemnú atmosféru. Tie kozy si robia si čaj, alebo ja neviem. Majú tam seno, drevo a bylinku od každého druhu. A bobky tam majú asi, neviem, namiesto kávy, čo ja viem. Serete ty cibetku, Róza? Sereš cibetku? Sereš cibetku? Asi nie, čo? Išiel som sa poprechádzať dozadu a natočil som si to. Vyzerá to ako z nejakej aliašskej divočiny. Neviem prečo, ale po daždi alebo pri daždi má skrátka absolútne iný vibe, atmosféru. Je to skrátka nádhera. Dosýta som si to užil a úplne som zabudol na robotu. Chcel by som poďakovať každému za like, prihlásenie sa na odber a predovšetkým ľuďom, čo sa rozhodli podporiť tento projekt členstvom na tomto kanále. Som vám nesmierne vďačný a moc si to vážim. A ak aj vy chcete podporiť tento kanál, neváhajte a prihláste sa tiež. Ako už mnohí viete, 1. júna, čo je už za pár dní, štartujeme Subaton.
Preto pripravujem všetko potrebné, ako je napríklad táto zadná miestnosť, ktorú budeme obkladať práve na subatome. Ale ešte predtým ju musím natrieť poslednou vrstvou ochranného náteru. Práve idem live, ale vidím niečo, čo chcem proste zaznamenať. Tu som chcel ísť brúsiť ďalšie dosky, ale kamera sa mi vybila, takže mi to nenatočilo. Dobre, to je jedno. Veď už to poznáte. Občas, keď mám zrovna náladu, chuť, alebo proste nemám čo, tak si vybrúsim ďalšiu dosku. Dnes to bolo však niečo iné. Potrebujem také lišty. Proste zadnú miestnosť, keď tam dám paropriepustnú fóliu, tak tam potrebujem dať lišty, na ktoré budem uchytávať obklad. Musím teda narezať plno asi 5 cm líšt a tie musím následne natrieť ochranným náterom, aby nevohli, neplesniveli a nechytali sa tam škodcovia. Táto koza najprv naleze do pece a potom si sadne na pílu. Ona mi fakt niečo naznačuje. Je to satan. Tak a toto je výsledný produkt. Skrátka tenké lišty, ktorých budem potrebovať pomerne veľa. Budem ich potrebovať na štíty a budem ich potrebovať aj na zadnú miestnosť. Medzi tým som sa ešte musel postarať o svoju záhradku, pretože no, rastie teda poriadne, ako z vody. Hrašky sú už pomerne vysoké a musím pomedzi ne natiahnuť špagáty, aby sa mali po čom štverať a nespadli. Raz, dva som tam natiahol pár vrstiev špagátov, aby sa mali po čom šplhať a mohol som sa vrátiť späť do práce. Našťastie to nie je nič zložité a lišty pribúdali a pribúdali. Nedovolím si odhadnúť, ako veľa ich budem potrebovať, ale nechcem ich urobiť priveľa, radšej menej a budem dorábať, ako urobiť viac a potom ich tu mať zbytočne. Keď som mal nejaký počet líšt urobený, musím ich natreť. Chcem to robiť tak postupne, pretože keď ich budem mať príliš veľa, bude problém ich všetky natierať naraz. Nátier bude viacvrstvový a preto to bude chcieť pár hodín. Vždy urobiť jeden nátier, nechať zaschnúť, zase urobiť nátier, zase nechať zaschnúť a tak ďalej, veď to poznáte. Takže som si ich tu tak rozložil a mohol som sa vrhnúť do prvého náteru. No, je to proste prvá vrstva niekoľkých náterov na veľmi veľkom počte tenkých a pomerne malých kusov lišt. Takže je to veľmi otravné celé natierať. Neznášam to. Ale aspoň si pri tom môžem v pohode počúvať hudbičku. Nič nehuláka, takže musím to vnímať z tej pozitívnejšej stránky. Natieral som si a natieral a sledoval som počasie, ktoré hlásilo niekoľko krásnych slnečných dní. Preto som bol trošku nepokojný, keď sa začalo zmrákať a ja som mal v podstate dokončenú len prvú vrstvu náteru. Našťastie z toho nakoniec nič nebolo. Slnečko opäť vyšlo a mráčiky sa rozbili. Keď už sa chýlilo k večeru tohto dňa, rozhodol som sa opäť trošku upratať. Povyberal som veľa vecí a tak ako každý večer je celkom fajn si po celom dni roboty upratať všetky veci na miesto a potom sa vám tu bordel zbytočne nekopí. Keď už som bol v tom, tak som upratal aj niečo navyše. Pár zbytočností ako sú drevá, celty a tak ďalej a tak ďalej. Pri rekonštrukcii sa toho nájde vždycky pomerne veľa. Piliny samozrejme pozbieram do veľkého vreca. Jediný problém je s tými, ktoré sú na zemi. Začínajú sa tu hromadiť a najradšej by som ich odstránil. Ďalšia vec, ktoré tu začína mať pomerne veľa, sú odrezky. Odrezky, ktoré mi vznikli pri pílení líšt. Tie, ktoré som dokázal zlámať, tak som zlámal a tie ostatné som skrátka napílil kocúrom na menšie časti, ktoré budem neskôr páliť. Nakoniec z toho vznikla celkom veľká kôpka palivového dreva.
Tento týždeň som si splnil aj môj sen, ktorý ma už mátal povedzme pol roka a konečne som sa dokopal k tomu, že som si uvaril plnenú papriku a bola fantastická. Keďže mi odpadli starosti s prípravou palivového dreva, lebo je teplo, tak samozrejme mi prišli nové starosti. A tie sú napríklad s tým, že každý deň musím niekoľko minút z dňa venovať tomu, aby som pokosil. Nielen preto, aby tu nebola veľká tráva, ale aj preto, že musím zháňať jedlo pre kozičky. No jo, to patrí k tomu. Ďalšia z prác, ktorým sa musím venovať, bude na poschodí. Budem tu mať za chvíľku poriadne veľa práce. A musím tu zlepšiť a troška optimalizovať pohyb hore. Musím si tu urobiť nejaký stredový chodník, vďaka ktorému sa budem vedieť pohybovať dopredu aj dozadu. Skrátka k prednému aj k zadnému štítu. Tento chodník musí byť pomerne veľký, aby som tam vedel jednoducho prechádzať aj s materiálom. Preto som sa rozhodol, že hore vynosím niekoľko veľkých dosiek a vďaka tomu urobím stredovú cestu, ktorá mi zjednoduší prácu. Nebudem musieť loziť po rebríku. Skrátka zoberiem čokoľvek po schodoch hore a potom to budem vedieť doniesť dopredu alebo dozadu podľa potreby. Jediné, čo som preto musel urobiť, bolo nanosiť sem nejaký počet dosiek. Tak som začal makať, nech to mám čím skôr za sebou. O chvíľočku som mal krásnu cestičku dopredu aj dozadu. Pohyb bude absolútne jednoduchý, ušetrí mi to mnoho času a bude to skrátka jednoduché. Keď už som mal konečne chodník hotový, mohol som sa zbaviť pár vecí, ktoré mi dole trošku zavadzajú. A to je minerálna vlna, ktorú budem používať zrejme hore, ak ju budem používať hore. Takže zatiaľ ju proste uskladním tam, kde mi najmenej zavadzá. Keď som mal túto robotu hotovú, vrhol som sa do ďalšej. A to je opäť príprava ďalších niekoľkých líšt. Takže k príprave obkladových dosiek mi teraz pribudla aj príprava líšt. No ale vtedy sa stalo to, že mi došiel balíček. Túto zásielku mi až z Česka poslal náš sledovateľ Láďa, ktorého si možno mnohí môžete pamätať z prvého zrazu, alebo z live streamov, na ktoré často chodieva. No a to, čo mi Láďa poslal, bolo absolútne neuveriteľné. Wow. To je blázínek ten Láďa. Wow. Myslím si, že to práve vyriešil náš problém s výpadkami elektriny. Láďa mi poslal veci, ktoré boli pre mňa z finančného hľadiska absolútne nedosiahnuteľné a ktoré moju tvorbu a hlavne nadchádzajúci subatom posunú na absolútne inú úroveň. GoPro 13. Jedna z najlepších kamier na trhu, ktoré môžete dostať nielen na natáčanie videí, ale predovšetkým na streamovanie. Je to skrátka top vecička, ktorú naozaj chcete, ak live streamujete alebo natáčate akčné videá. O takomto zariadení som však iba sníval. A teraz sa to stalo realitou. Ďalšia z neuveriteľných vecí je táto stanica. Často čelím výpadkom elektrickej energie, čo by mohol byť dosť veľký problém pri subatome. Ale toto absolútne rieši tento problém. Je to neuveriteľné. Z vecí som mal absolútne obrovskú radosť, aj touto formou chcem Láďovi neuveriteľne zo srdca poďakovať za niečo tak neuveriteľné. Ďakujem, Láďo, neskutočne si to vážim. Takmer celý deň som strávil testovaním kamery. No. Zapol som ju, behal som, lietal som a točil som rôzne videá, aby som zistil, aká perfektná je. No a má 11/10. Je skrátka úžasná. Má skvelú stabilizáciu, neskutočne pekný obraz a perfektne zachytáva aj zvuk. S týmto budú live streamy next level. Bude to skrátka úžasné. Natočil som si kozičky pri jedle a mohol som sa vrátiť späť do práce. Po dni blbnutia som sa mohol vrátiť späť do práce. Mám tu síce neskutočne veľa roboty a moje plány boli úplne iné, ale aj toto je realita rekonštrukcie. Skrátka, robota vám padá priamo pod nohy.
Aj keď napríklad výmena prahu na dverách nie je až tak dôležitá, ja už som sa o neho potkol asi tak 20 000 krát a už ma to naozaj hnevá. Preto som sa rozhodol, že obetujem zvyšok týždňa tomu, aby som urobil nový prach. No, ja už som tak trošku tušil, že to nebude také jednoduché. Väčšinou pri rekonštrukcii, keď začnete s malou drobnosťou, tak sa na to práca nabalí a nakoniec tej roboty máte neskutočne veľa. Tieto dvere neboli výnimkou. Za obkladom sa totižto nachádza stará drevená konštrukcia. A podľa prachu z pilín usudzujem, že to najlepšie má už dávno za sebou a pomaličky, ale isto sa v tej stene rozpadla, zhnila a prežrali ju červotoče. Ja som to tam vyčistil a rozhodol som sa, že celé to meniť nebudem. Že urobím ten prach a niekedy v budúcnosti sa dostanem aj k tomu, aby som vymenil celú konštrukciu. Jeden z hlavných problémov, ktoré som si všimol, sú veľké diery, ktoré pravdepodobne slúžili aj myšiam na to, aby sa dostávali do domu. Čož rozhodne nechcem. Preto som sa rozhodol, že tento problém treba čo najrýchlejšie vyriešiť. Jednoduchý spôsob, ako to vyriešiť, je ten, že si zamiešam veľmi riedky betón, ktorý do týchto dier nalejem a budem ho tam liať, až kým tam bude proste miznúť. Proti myšiam a ani potkanom nie je takmer nič 100% riešením. Tieto zvieratá si vždy nájdu nejakú cestu, ale netreba im to uľahčovať. Medzi tým, ako som čakal, aby betón zaschol, tak som sa vrhol do práce. Možno sa divíte, kde som. Som u jednej z mojich najbližších susediek, skrátka. Je to taká postaršia pani, ktorá má takúto víkendovú chatku. No a keďže už má svoj vek, tak už samozrejme nestačí sa o túto záhradku úplne starať a už aj minulý rok to tu mala poriadne zarastené, preto som sa jej ponúkol, že je to skrátka pokosím. Mala samozrejme veľkú radosť, že jej to tu mal kto pokosiť a ja som si samozrejme za to nevypýtal absolútne nič. Nebolo to ani tak veľa práce, ako som si myslel. Trávu nechám vyschnúť a zoberiem si ju ako senko pre kozy. Ale samozrejme nebol to až tak úplne nezištný skutok. Áno, zrejme by som to urobil, aj keby som tu kozičky nemal, ale takto je to dve muchy jednou radou. Pani som pokosil pozemok a ja mám vďaka tomu dosť veľa trávy a senka pre kozičky. Takže super a parádička. Hneď ako som dokosil, tak som nejakých tých pár viec odniesol na horáreň, aj keď to bolo pomerne ďaleko. A čerstvú trávičku som vysypal do ohrady pre kozičky a oni mali absolútne Vianoce z neskutočne veľa čerstvej trávy a skvelého jedla. Dnešný deň som si vychutnal, bolo nádherné počasie a ja som si na chvíľku sadol na terase, kde som si vychutnával čítanie knižky, ku ktorému som sa už poriadne dlho nedostal. No a medzi dňami tohto týždňa som samozrejme robil tú rutinnú prácu. Príprava ďalších obkladových dosiek, ktorých mám pomerne málo na to, ako dlho sa tomu už venujem. A aj príprava niekoľkých ďalších líšt a ich náter a tak ďalej a tak ďalej. Je to všetko rutinná činnosť, ktorú síce nemám ako natáčať, pretože k tomu nemám čo povedať, ale zaberá mi neskutočne veľa času. Keď zaschol konečne betón, mohol som sa vrhnúť do prípravy prahu. Ako prvé som potreboval urobiť nie tak celkom nosnú časť, ale to je jedno. Ja sám neviem. Proste postupujem podľa toho, ako to tam bolo predtým. Musím však myslieť aj do budúcna. Keď budem meniť celú konštrukciu, ktorá je v stene, potrebujem sa tomu aj prispôsobiť. Preto urobím tento spodný prach, na ktorom pravdepodobne aj konštrukcia, čo je v stene, celá stojí. Preto potrebujem dať dovnútra stien minimálne ešte 10 cm celého tohto dreva. Na to, aby som ich tam napchal, tak ich musím trošku stenšiť. Čož by nemal byť žiaden veľký problém. Tak som sa vrhol do roboty. Trošku práce s pílkou a párkrát klepnúť podlátku.
A nakoniec z toho vznikne jedna z nosných častí celej konštrukcie dverí. Toto je tá tesárska aka lomeno stolárska práca, ktorá ma neskutočne baví a fascinuje. Pri rekonštrukcii horárne o ňu nemám naozaj núdzu. S takýmito drobnosťami sa veľmi rád vyhrám a naozaj sa mi nechce zapínať ťažké stroje ani techniku. Ja som celkom rád, keď to môžem urobiť s ručným náradím. Pri osádzaní však došlo k problémom. Potreboval som sa zbaviť pár častí tohto starého obkladu a konštrukcie dverí. Ako môžete vidieť, dvere majú to najlepšie za sebou a časom ich budem musieť vymeniť. Ale pokiaľ slúžia a pokiaľ to nie je nutné alebo prioritné, meniť ich nebudem. Vnútorné dvere sú pomerne biteľné a dajú sa zamykať. Takže OK. Nakoniec som musel vysadiť dvere z pántou a naklepať tam túto nosnú časť. Keď mi to tam konečne zapadlo a ja som nemusel nič skracovať ani upravovať, mohol som to celé vytiahnuť a natreť náterom. Predsa len to bude na zemi a je to, dá sa povedať, vonkajšia časť toho prahu. A preto musí byť poriadne kvalitne natretá nielen vode odolným, ale hlavne aj protiplesňovým a protiškodcovým náterom. Preto nešetrím a tých vrstiev tam dám skutočne dostatočne veľa. Avšak má to svoje nevýhody, taktiež treba čakať, kým to všetko zaschne. Keď som sa chcel prinavrátiť k brúseniu dosiek, zas mi to nefungovalo. Našťastie som veľmi rýchlo prišiel na to, kde je ten problém a mohol som sa vrhnúť späť do práce. Musím povedať, že jedna z krásnych vecí je to, že každý deň je krajšie a krajšie počasie. Je to nádhera. Konečne je krásne počasie. Teplúčko, veľa vecí to zjednoduší a mám to rád. Keď boli konečne všetky vrstvy náteru zaschnuté, mohol som to otestovať. Zapadlo to tam krásne. V tomto momente som sa rozhodol, že je na čase trošku upratať. A hlavne aj preto, že bola nedeľa a nemohol som robiť nič hlučné, respektíve nechcel som robiť nič hlučné. Takže som sa rozhodol, že po celom týždni to tu dám trošičku opäť do poriadku a dokopy a spravím všetky roboty, s ktorými som váhal a ktoré som odložil na neskôr. Jedna z prvých robôt bolo, že som potreboval odpratať tieto lišty. Nátery sú už zaschnuté a ja ich budem potrebovať vzadu, tak som ich tam všetky ponosil. Ďalej som sa vrhol do jednej z potrebných vecí. Začína to tu zarastať burinou. A ak tento problém nevyrieším včas, potom ma to všetko dobehne. Okolo záhradky nesmiem tolerovať žiadne popínavé rastliny, ktorých tu je pomerne veľa. Bolo to len pár dní. Doslova hodina po hodine, kedy tu vyrašili takto vysoké rastliny. Kiež by rastli aj paradajky tak rýchlo všakže. Predterasie mám už tiež poriadne zarastené. Na jednu stranu je to pekné, ale no, proste to odtiaľ vytrhám, nech to vyzerá všetko pekne a krásne. Minulý rok som na to dosť prdel, skrátka som sa naplno venoval rekonštrukcii, avšak tento rok to už odkladať nemôžem. Musím sa taktiež venovať aj takýmto veciam. Dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružíčata. Toto bude pre túto epizódu všetko. Ja vám neskutočne ďakujem za zhliadnutie a podporu, ktorú tejto sérii dávate. Vážim si každý odber, like či zdieľanie videa. A ak vás tento projekt naozaj baví a chcete ma podporiť v jeho tvorbe, rozhodne sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Je to skoro zadarmo a mne to neskutočne pomôže. Ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.